Čaute ľudia, ja som Jeno a vítam vás v novom videu. A dneska som si pre vás pripravil hrám 24 hodín ako normálny civilizovaný občan so CJom, čiže poďme na to. Samozrejme, budeme dodržovať predpisy a také. Je tu so mnou aj sestra, pozdrav ich. Čaute všetci. Budeš mi to natáčať? Poď bližšie k tomu monitoru. No a natáčaj mi to. No a dámy a páni, tak, dobre. No a dámy a páni, odteraz sa začíname spraviť ako normálny civilizovaný človek, že pustíme ich, no a poďme. Musíme dodržovať predpisy, musíme sa dostať na letisko. No a o chvíľku. No a OK, čiže bol by som rád, ak tu dáte 4 lajky, pretože máme... Predstav si, sestra, že máme 4 odoberateľov. Ale striko, ja som povedal, že ja budem hrať 24 hodín ako normálny civilizovaný človek a nie ich zabíjať. Aha. Čiže, pardon, pomýlil som sa. Dobre. No a teraz idem niečo urobiť. OK, vrtulníček, ale nebudem asi páliť poníkom. Dobre, tu je ďalší. Abo viete čo, kašľame na pravidlá. Také video si dáme potom. OK. Striko sa kúka, ako ja hrám, čiže... Striko... Zabil som sa. Pôjdeme na zakázanú arenu, konkrétne arenu 51. A nebudú ma naháňať za toto fizli? Lebo ja nemám ten mod. Je malý bio. A majú. Nevadí. Jedna hviezdička, to unikne veľmi rýchlo. OK. Dúfam, že uniknem, no a... No a dúfam, že uniknem a podarí sa mi to dať. Čiže... To bude celkom fajn. Poď. OK, no a... Ako rýchlo sa tam dostanem, keď ani poriadne neviem, že kde je area 51? Teraz som to musel na chvíľu stopnúť. No a ok, začíname. Čiže, dámy a páni, niekedy inokedy si môžeme dať také videjko, napríklad zajtra, že budem hrať celých 24 hodín v GTAčku. Že budem hrať proste poctivo, budem plniť taxikárske misie a také. Bolo by to fajn. Ideme na misie Big Smoke. OK, dámy a páni, momentík. Teraz sa môžete kúkať na CJ-a, OK, máme to. Približím trocha obraz. Takto asi.
asi nejak takto. CJ, nebuchaj do toho. Okej. Musím práve posunúť helikoptéru. Ale to do nej nemusím búchať, že? Okej, CJ. Ježiš, CJ, ty si taký nemták. Teraz je celkom zlá kvalita, keď prší, nie? V tej hre. Celkom zlá je kvalita. Radšej by som ich nemal byť. Kašľam na nich. Striko, a ty si myslíš, že ma zostrelia, keď tam prídem? Pochybuješ. A vlastne na čom tam idem? Idem si pre vrtuľník cargo bomb? OK, čiže idem si po cargo bomb. Nemáš náhodou raketomet? Aha, veď ty si umrel, tak nemáš nič. Kokos, CJ, otravný. Lampu len tak nerozbiješ. To je jedine, keď si zoberieš auto a zhodíš ju na zem. OK, čiže už sme rozbili lampu a smer základňa 51. Oh, damn, son. Ona má zbraň. To si nevedel, že takéto baby tu majú zbrane? No, ma ťa zabije! Dobiu. Dobre. Toto by som mal strihnúť, lebo... Aby mi potom rodičia one nepísali... Že ich deti sa kúkajú na toto video a že prečo toto dávaš do toho videa? Ale nevadí, mám iba 4 odbery. Keď takto potom strihnem to video, nie? Čo zás ešte? Pod! Rozbiež autom. Rozbijem to asi autom. Mimochodom, mohli by sme z tohto spraviť taký kratší live streaming, že 30 minútový. Striko, čo ty na to hovoríš? Netočil som live stream. Lebo vieš, mal som slúbený, že spravím live stream z Half-Life-u, ale nejako sa mi nechcelo. Tak radšej tu bude zo San Andreaska. Čiže vítajte na streamiku. Ne, není toto live stream, lebo mi to YouTube nepovolí. Ako vždy. Však. OK. Momentik, dámy a páni. Čiže tu môžete vidieť, ako CJ doškrabal celé to auto. Ukážem na to ešte raz. Alebo nie, striko. Asi už nie. Majú ste šancu to vidieť, jak ho doškrabal, čiže to je jedno. Ale tento CJ je dosť nemotorný, lebo on obchádza raz celú helikoptéru, pokým do nej nasadne. Nie? Zlietame a ideme na areu 51. OK. Čiže letíme. Vidíte, aký som profesionálny letec? Nikto na mňa nemá. Profesionál. Schválne. Dám strmu up do tej hory a aj tak sa vyhnem. Easy. Do toho stromu chcem nabúrať.
Vyhněm se určitě. Mimochodom, škoda, že včera jsem nehrál Fortnite, ne? Lebo byl ten live event, ta Godzilla versus ten robot, to bylo úplně nadupané. Škoda, že jsem nehrál. Potom po videu mi stáneš Fortnite a toto, ide mi. On musím nějaké ty nastavenia spraviť. To mi spravíš, striko, že? Dobré. Teraz som v Las Vegas, však. Mimochodom, sestra, stále to mega dobre točíš. Kýve hlavou, že áno, že sa snaží. Že toč to mega dobré. A ja myslím, že by, ja by som si mal kúpiť tú tyč, one, vieš čo je na selfiečka, tá tyč? Ja by som si ju asi musel kúpiť, strčiť ju niekam do pohára, a aby som to tak točil. Aha, máme jetpack, jej, pekné, že? Čiže ja by som potreboval tú selfie tyč, aby som to proste vopkal do pohára, no a aby som to točil pohár za mňa. No, lebo proste... Ja ako to točím stále v rukách, mňa boli neskutočne ruka po natáčaní, ja zomieram od bolesti, ale čo už. Pre vás divákov, čo by youtuber nespravil. Však striko. Ale tá je teda tučná, tá si musela dať celkom pekné veľké meny. Burger shotové. Chceš, aby sa pozvracal? To ešte 6 krát budeš musieť na to čuknúť. Ešte 5 krát. Enter pre koniec. To sa nepozvráca. To sa nepozvráca, škoda. Budeš musieť ešte... Ešte viac sa budeš musieť nájsť, aby sa pozvracal. Ať ved pek ryb. Aha, tam je. Dobre. Keďže RIP, jetpack, ne, srandujem, žiadnem RIP. Teraz sa to zase nechce poriadne zaostriť, ale už sa to zaostruje, dobre. Ešte toto spravím, tak a... Mal som malý život, preto som sa išiel najesť, lebo v tejto hre to ide tak, že keď sa najete a máte malý život, tak vám to pribydne. Potom máte tu ešte taký armor, tam máte ešte plus životy. Ale ten armor je celkom nefunkčný, pretože stačí vám 3 ty z normálnej zbrane a už máte preč celý shield, nie? Čiže ten shield je celkom na prd, by som povedal. No a už sa pomaličky dostávame k Array 51. OK, čiže tu sa budeme musieť otáčať a potom ešte niekam pôjdeme. To vidíte, to bude prekvapko. To bude nám niekam, kam moje letecké vetry navedú však. OK, dám si mapu, lebo neviem práve, kde sa poradne nachádzam. OK, čiže musíme sa otočiť. Mimochodom, ak by ste mali záujem a ak by mi zvládal to počítač, tak by som kľudne mohol natočiť aj pár videí z Just Cause, nie? Lebo už vyšla Just Cause 4, sriko, no a Just Cause 2, taká 2 by išla. Čiže porozmýšľame, dámy a páni, vyskúšame to stiahnuť.
No a dámy a páni, veľký hrot videa, teda live streamu, už sme na areji 51. Ideme spo cargo bomb. Bacha, aby na tebe zase nevyleteli tie rakety. Pekne, rovno. A 4 hviezdy. Aj. Stíhačka. Big hit som dostal, veľký hit. Koniec. To sa nedalo prežiť. Momentík, ja musím strikovi niečo povedať, čiže na chvíľu tu budete mať čiernu obrazovku, no a momentík. OK, čiže už som mu to dopovedal, no a poďme na to. Dávame pokus číslo 2. Striko. Dobre. Čiže pokus číslo 2. Zase sa to nechce zaostriť, ale ono sa to počasie zaostrí. Mimochodom, pýtate sa, že prečo nemám webkameru? Ešte ju nemám, pretože mám málo odoberateľov. To záleží iba na odoberateľov. Keď budem mať takých 25, ako som mal na druhom kanáli, no tak už rozmýšľam, že by som si kúpil tú webkameru. Nie? Lebo vieš, striko, aj tá webkamera dáva niečo do pusu, do toho videa, čiže... Čím skôr dáte 25 odberov, tým skôr bude webkamera, čiže... Porozmýšľajte nad tým. Keď tak, zdieľajte toto video, tento live stream, prečo stále hovorím video. Zdieľajte tento live stream každému. Keď nie na Facebooku, tak na Instagrame alebo na Twitteri. No a OK, už sme pri základne 51. SWAT jednotka. 4 hviezdy. Nevadí, čiže po tebe ide aj Hydra. Po mne ide pekná Hydra. Bráško. Skok. Uniknem im asi stantoch. Striko. Spravím to tak, že spravíme stanty a popri tom ich uniknem. Čiže chcem ísť na nejakú horu, bumpnem sa. Kebyže mám sticky bomby, tak vieš, čo spravím. Ale neviem, že či je to v reálne. V GTA 5 sa dá vieš, čo spraviť. Na motorke, keď máš, alebo na aute, keď máš dobrú rýchlosť, tak ty sa môžeš bumpnúť od hory, zoberieš sticky bombu, hodíš ju na helikopteru a helikoptera buchne. To by bol epic stunt kill, ale... A už sme zase na základni 51, ideme preraziť plot, alebo nejdeme, pretože máme teraz veľký problém. OK, ja si to prehodím do druhej ruky. Bláznivý kúsok, mali sme tu stunt. Že misia splnená, nedali sme stunt kill, ale to nevadí. Pretože aj tak nemáme sticky bomby. Že... Dobre, na kolese zadnom. Dobre, a kokos. Nespravím nejaké hauze tam, one? Na týchto lietadlách. Poďme spraviť aspoň jednu. Alebo hauze spravíme iné. Dobre. Bacha, typkyňa, za to, že máš hardwareku, nie si lepšia než ja. Nie? OK. Už aj piesočná burka, striko hovorí. Tieto... Včera som sa pokúšal ísť na túto základňu. Samozrejme, vyšlo mi to.
Zobral som cargo bomb a hneď bang, piesočná búrka. Ja som nevedel zletieť, ja som tam asi cca 10 minút čakal, pokým prešla 10 reálnych minút, samozrejme. 10 reálnych minút som čakal na zemi, pokým prejde búrka a ja môžem zletieť s cargo bombom. Akože really. OK, dáme si pauzičku menšiu. Mňam, mňam, dobrý bananík. Mňam, bananík, dám si ho. Mňam, výborný. Bananík mám. Do úst si ho dám. Humor. Toto video stojí za to. Už natáčame 20 minút. Dáme si ešte 8 minút. Čiže ešte 7 minút natáčania. No a ukončíme to. Chcem sa stratiť najviac tým hviezdičkám. No a to bude potom splnené video, keď sa stratím tým hviezdičkám. Mám na to ešte 6,5 minút. Čiže pohoda. OK, ja vôbec nič nevidím. Ty vidíš niečo, striko? Vidím tu iba tie trosky lietadiel. A toto staré letisko, čo je napísané. Ale ináč nič ne... Hej, typek, bro! What? Aha, smola. Ale ten typek, on mal zaseknutú, oné. Jak sa to volá? Vieš, čo je tá kosačka na travu? Tak on to mal zaseknuté v tej motorke. Bro, to je iný šéf, kapo, ti poviem. Úplný El Chapo. Sem sa nedostanú s tými starými rachotinami. Nie? Dobre, už konečne po piesočnej burke. Striko, chceš vedieť, ako sa najrýchlejšie stratiť, oné, policajtom? Aj piatým hviezdičkám. Chod do tunela. Keď budeš hrať GTAčko, tak ti radím, chod do tunela. Tam sa im stratíš najrýchlejšie. Alebo toto pod mostom. Aj toto je dobré miesto. Pokiaľ ťa nezbadá helikoptéra. Ukáž, akom vertikálnom oné, z kone. Ukážeme mu to. Typkovi, že kam sa nedostane nikdy. Vystúpili z auta, čiže majú šancu sa dostať. Aj. Prečo mi to nič neuberá? Hej, prečo mi to nič neuberá? Ja dostávam hity od neho a nič mi to neuberá. Nevieš prečo? Neviem, ale pozitám na to. Sakra. Dobre, hituje ťa, už dostávaš. Zabij ho. Aj, dostávaš brutálne hity od helikoptéry. Ooooo, ty si mu šlapol na hlavu. Mimochodom, ak by ste mali one záujem, tak hodím by sme... Mohli by sme niekedy natočiť striko, že one... Že skryté miesta v GTA San Andreas? Alebo napríklad, že zaujímavosti, čo asi nikto nevedel o San Andreasku? Vieš, také easter eggy a tak... OK, získal som naspäť krosku. No a mám aj zbraň a nezatkli ma, čiže sú tu čo? El. Okej, už len pár minútiek. Na,
Aj. Idem sa schovať asi do kaňonu niekde. Myslím, že je to dobrý nápad, striko? Ísť do kaňonu? Nie. Ideme na San Andreasku priehradu. To sú obyčajní lúzri! Kokos, ja som jaký šéf. Za toto si zaslúžite 4 lajky. Že? A najmä na ten humor, nie? Ak budem takéto videá s takýmto humorom dávať, tak čo? Tak uvidíš. 5 videí a hneď budem mať oné ban. Ale to nevadí. OK, dámy a páni, toto bol skok mojho storočia. A keď nemám 100 rokov, ale nič. Ne! Kokos, tie medúzy sú tam jak dlho, to je kokos starý cap už, tá medúza, nie? Oni ťa vedia hitnúť aj pod vodou. Čo to moje oko staré nevidí? Čo to moje krivé oko nevidí? Ale nie, robím si srandu, dámy a páni. Čo to moje nádherné očičko nevidí? Neberem lietadlo? Moje... jak je bugli v tej textúre. Má sa tu Skymer. OK. Čiže my iba zletíme, urobíme nejakú tú jednu hauzu a ukončíme to. Mimochodom, keď budem mať 1000 odberov, budem rád aj keď dáte donate. Ale to je ešte v budúcnosti. 1000 odberov možno ani nedám. Možno dovtedy budem mať iPhone X a spravím si ďalší YouTube kanál, že, striko? Čiže, ale ak by sme to dali, tak bol by som rád za donaty, kebyže mi pošlete na streamik. Ale, okej. Okay. No, spravím ešte tu jednu hauzu. Neviem, asi otočku vo vzduchu. Čo ty na to, striko? Ale spravíme nejakú tú hauzu. Poďme. OK, čiže tu by som to už asi aj ukončil, by som povedal. No, čiže ak sa ti streamik páčil, nahoď like, odber, po prípade aj zdieľanie. No a ak sa ti videjko páčilo, nezabudni, nahodiť ten like, ak nie, dislike. No a už som to hovoril, čiže čus!